Mravce chodia po byte. Cibula není. No. Mravce chodia po byte. Pozri, mravci chodia po byte! Mravci! Povedal by Meliško. Tak to akože chce začať? Fakt? Dobre. Zleté? Čo máš nejaký symptóm? Také živočišné mi to prišlo. Normálne som mi postavil z toho. Počkaj, pozrieme. Ja, ten film je takisto živočišný. Mravce chodia po plátne. Si to vypovedal Meliško, keby bol v kine na poslednej Marvelovke, známe ako Ant-Man. Nemôžem s tebou nesúhlasiť, pretože bol to veľmi mravenčí film. Veľakrát aj mňa mravčilo pri všetkých možných partiách, ale čo bolo fajn na tom filme, že ten film fungoval a Marveli konečne dokázali to, že napriek tej veľkej šablóne, s ktorou musia pracovať tvorcovia a diváci to musia ustať, teda aspoň niektorí, Ant-Man nejak prekvapujúco vyšiel. A prečo to tak bolo? Je to spôsobené asi najmä tým, že na projekte spolupracoval dlhé roky britský režisér a scenárista Edgar Wright, ktorý ale bol neskôr vyhodený, pretože zadovážil scenár, ktorý nie je veľmi... Nebol veľmi sexy pre tých producentov. Áno, nebol taký veľmi sexy, No. ale čo je dôležité, že ten jeho vtip a taký ten britský nadsadený humor zostal v tom scenári a to sa potom pretavilo aj do tej režie Peytona Reeda. Myslím, že tam bol také odovzdanie žezla a myslím, že veľa tých jokov a veľa tých situácií si práve Peyton Reed požičal a využil veľmi dobre, musím povedať. A zároveň, keď sa nám dostala tá informácia ohľadom toho, že Edgar Wright nebude točiť Ant-Mana, prišlo mi dosť blbé, lebo 8 rokov na tom pracoval, ešte dávno predtým, ako sme vôbec mohli hovoriť o takom niečom ako Marvel Cinematic Universe, to je vlastne tá kontinuita, ktorú vlastne oni teraz budujú niekoľko rokov. A na druhej strane, bolo by zvláštne, keby proste ten režisér by musel pracovať na takom filme so sústavným tlakom, s častým a proste s Damoklovým mečom nad ksichtom. A možno to bolo nakoniec aj dobré, aspoň teda mohol už pracovať na iných projektoch, ale pointa, že Peyton Reed, ako sme si povedali, ako sme si povedali, vyťažil z toho najviac. A prečo vyťažil najviac? Je to, ten Ant-Man je vlastne také kríženie žánrov takého heist filmu, je tam silný tlak komédie a je tam aj taká tá rodinná línia, ktorá musí byť prakticky v americkom filme, povedal by som, že povinná jazda. Ale zase a na druhej strane je to vlastne uzavretie tej druhej fáze tých Marveloviek, áno. Ktorá síce mala byť uzavretá už Avengermi 2, ktorí boli v apríli, ale teda končí to až teraz tým Ant-Manom. A v tom je napríklad aj tak vidieť taký ten rozkol v tom, že Avengeri koľko zarobili, akí boli úspešní v kinách v rámci diváckych hlasov. A na druhej strane toto, že ako je na to momentálne Ant-Man. Veľa zatiaľ ten film nezarobil, pravdepodobne veľa nezarobí, ale pritom pre nás osobne je to určite hodnotnejší film, hlavne kvôli tomu, že je veľmi odľahčený a ponúka divákovi takéto správnu dobrú náladu v kine. Je to niečo ako keď sa dáte po obrovskom sitom jedle nejaký menší dezert, ktorý nemá potrebu zasytiť nikoho, ale zas je taký ten šmak dobrý, je to taká kávička po dlhom dni, keď si chcete trošku oddychnúť. A presne tak to pôsobí ten film, lebo Avengers bol ten veľký nafúknutý obrovský moloch filmový. Začal čo Ant-Man, nepôsobí skôr ako uzavretie, ale také keby taká rozšírená edícia, že režisérsky komentár pod filmom, hej, tak to Ant-Man mal taký nápaditý, už ten marketing samotný, ktorý bol síce nenápadný, ale za to nápaditý, taký kreatívny. Hej. Asi by sa mu aj zišla cena dekana, možno na UCM, keby dostal. Určite áno. A pritom samotný film je podobný. Je to veľmi nápadité, je to veľmi vtipné, síce je to jednoduchý dej s lineárnou takouto dierou šablónou, Áno. ale má veľa takých skrytých bonmotov, ktoré sú najmä cez postavu Michaela Pennu alebo samotného Paula Rudda, ktorý hrá toho Ant-Mana, sú pretavené na diváka a potom sa prakticky iba chytáte za branicu v celom kine a nechceme vám extra, keď ste nevideli Ant-Mana, tak nechceme spoilovať, ale... Preto ideme na to tak obšírne. Hej, Michael Peňa má veľmi
svetlé momenty, by som povedal. A čo som o ňom nevedel, že dokáže tento komediálny potenciál využiť maximálne, ak teda mu dajú priestor. A myslím si, že veľa z tých vecí bola práve improvizácia. Nevyzeral to ako písaný text, aké by to bolo namemorované, išlo to tak prirodzene z neho von, ako dobrá stolica. A čo je najzaujímavejšie asi skôr to, že aj keď sa pozeráme teda na tú komediálnu časť, pozeráme sa na tú rodinnú líniu, ktorá je také odľahčenie celého toho dia, ale najdôležitejšie vždycky tam určite v tom filme bude tá mikroakcia, ktorú poznáte teda z toho traileru, alebo teda z tých trailerov. A je to ako keby taká kombinácia starého filmu Miláčik, zmenšil som deti, Áno. versus neviem, či niektorí poznáte starú stratégiu ťahovú Army Man RTS, kde proste vojačikovia bojovali v izbe, celé to bolo také zmenšené. Dosť sa tak pripomína proste už od prvej scény, keď je predstavený ten kostým Ant-Mana a celková to postava, tak si proste želáte, aby to stále bolo, aby stále iba film išiel touto cestou, pretože to je výborné. A kto vie, ako to vyzerá v 3Dčku, keďže to kamera je vlastne dosť približená na tie jednotlivé miniatúry v rámci tej akcie a zadná časť je ako keby rozostrená, takže v 3Dčku to môže... Vytvára to taký v 3Dčku to môže výborne práve že vyznieť. Ono to Prospech vytvára toho 3D. skvelý miniatúrny dojem. Samozrejme sú prítomné aj klasické napájačky na Marvelské univerzum, celkovo Avengerov a napovedá to teda, že akým spôsobom bude aj s postavom Ant-Mana do budúcnosti narábané. Ale nepôsobí to ako keby také klasické meta v rámci Avengerovského univerza, ale aj s tým Avengerovským univerzom narábajú v tomto filme ako keby to bolo meta. Čiže je tam veľa meta v podstate. je tam veľa meta. Je tam veľa mety. príliš veľa dead meta, hej. Celkom sa mi páči fakt, že už v tomto filme nejde až tak o veľa v podstate. Tam ide iba o predaj istej technológie vojenskej, ktorý môže byť nebezpečne rizikový, ale tam s tým rizikom až tak nepracujeme. Tam ide vyslovene o boj ambícií a boj snov, ak by som tak mohol povedať, lebo aj ten hlavný záporak v podstate, on to robí čisto z istej vendety voči svojmu bývalom mentorovi, ktorého hrá excelentný Michael Douglas mimochodom. Ten si tam vystrelil bravúrnu postavu, a ja možno poviem bravúrnu, lebo vždy ma bavili scény, keď tam bol on, hej. Bol to taký starý, trošku sarkastický, ale stále človek, ktorý typická mentorská postava. Avšak keď sa dosvedčí životný príbeh, tak naozaj aspoň ja som teda fandil. Presne ako hovoríš, tak tá záchrana sveta nie je až taká primárna, ako to býva v týchto Marvelovkách vždycky takým pravidlom, ale ide tu veľakrát aj o tú osobnostnú líniu, o personalizáciu vlastne tých postav a celkovo toho príbehu, toho dia. Tak to asi sme sa vyčerpali. Čo môžeme len tak na záver skonštatovať, že naozaj ide o film, ktorý prekvapil, jednoznačne prekvapil. V dobrom. Velice dobrom. Bol to taký malý príbeh, taký mravenčí príbeh. Keď pôjdete do kina, choď určite na Ant-Mana, stojí to za to, peniaze sa vám tam zúročia niekoľkokrát. Toľko z Film Review, Ant-Man. Majte sa pekne.